Mobil je taký môj malý mozog, nosím v ňom priateľov, kontakty, je to môj kalendár a mám v ňom všetky poznámky. Tak dúfam, že ho nikdy nestratím, lebo neviem, čo by som vlastne bez neho robil. Je to moje spojenie so svetom. Ak chcem, aby ľudia o mne vedeli, aby som vedela ja o nich, potrebujem k tomu mobil, takže bez mobilu ani na krok. Ja a môj mobil sme ako jedno telo a jedna duša. Chodím s ním takmer všade, do sprchy, na záchod a trávi so mnou 24 hodín denne. Mobil je pre mňa veľmi dôležitý. Je to môj najlepší kamarát, teda kým si nekúpim nový. Nikdy ma nezradí, kým sa mi nevybije. A práve preto sme sa rozhodli my štyria stráviť 7 hodín bez mobilu. Pravidlá boli jasné. O 10:00 sa odovzdávajú mobily. Niektorí protestovali, že ešte nie je 10, no a niekoho sme zase museli naháňať po celej miestnosti. Posledné telefonáty domov a niektorí to nezdávali stále. V tvrdom boji sme sa odhodlali odovzdať naše mobily a tak začal náš 7-hodinový boj. Mobily nemáme ešte ani 5 minút skrinky, ale sme prišli na dve veci. Prvé, že sme chceli ísť do mesta a že na čo budeme natáčať, tak som povedal, že na mobil a že je v skrini. A druhá vec, Domi, povedz, na čo si prišla ty? Prišla som na to, že vlastne keď pôjdeme niekam, tak nebudeme vedieť koľko hodín, lebo nemáme hodinky. Nikto nemá hodinky. Sme takí inteligentní, že nikto z nás vlastne hodinky nevzal. Po 10 minútach sme prišli na to, že hodinky máme aj na mikrovlnke, takže vieme koľko je hodín. A takisto, že A že nemáme iba 17 minút svoje telefóny a už sme... Teraz ideme slavnostne otvoriť tamtú skrinku. Na čo? No ideme im dať tam telefóny, nie? Nie, ti nedám. To teda dáš. Ja som si minul, zabudol mobil, to bol môj deň bez mobilu. To sú slabé A ja sa stránky. ponáhľam po tanečne. Domov, takže máme. Áno. My sme na tanečňáke tak na tom rozmýšľali, ale tú hodinu a pol. Bez Sa mobilu. budeme nudiť bez mobilu strašne. nebudem robiť zlosť. A nemôžeme ísť robiť Hodinu a pol tu budeme bez mobilu. Skúsia sa medzi časom ľudí spýtať, či si vedia predstaviť taký deň. You know you fucked up. Musím sa nespýtať, vedel by si predstaviť deň bez mobilu? Celý deň. To čo ste tam ľudia pre Boha? Akože, Celý deň. dobre, celý deň možno nie. Konečne niekto. Nedokázal by som, hej? You know you fucked up. v meste. A chceli sme si zavolať. Objednať pizzu sme si chceli, ale Došlo nám, že Asi nie. asi nie. nemáme pevnú linku ani mobily. A telefónne budky neexistujú. No, Musíme ísť za pizzu. Práve sme prišli na takú vec, že na Bočku máme hodiny, takže už vieme, koľko je hodín. Peniaze na to, aby sme zistili, koľko je hodín. To je sila dnešnej doby. Náš 7-hodinový boj sme zvládli. A čo sme zistili za tento deň? To, že okolo nás žijú naozaj skvelí ľudia a že niekedy sú naozaj veľmi fajn. Skúste si niekedy viac všímať realitu ako mobily. Stojí to za to.